September je mesiac, kedy oslavujeme Svetový deň bez aut, ale aj deň ochrany ozonovej vrstvy. Dopady klimatických zmien sa nás dotýkajú a o tejto téme by sme mali vedieť čo najviac. Prvý piatok v mesiaci otvoril v Bánovciach ekologickú tematiku, tzv. envirogen. Je dôležité, aby sme začali robiť niečo v našom meste. Preto sme sa rozhodli, že budeme pracovať v dvoch krokoch. Prvý krok bude teoretická príprava, teoretické vzdelávanie našich mladých ľudí, ale aj tých, ktorí budú mať záujem. Zároveň je nesmierne dôležité realizovať aj praktické aktivity. Obľúbenými osvetovými činnosťami sú najmä pútavé prednášky špecialistov, ktorí dokážu poslucháčov osloviť. Svoje o tom vedia aj bánovskí gymnazisti a študenti Strednej odbornej školy Strojníckej. Počas piatkového dopoludnia si na vlastné uši vypočuli, s čím sa budeme musieť popasovať možno aj my. Tak ako to môže dopadnúť, to vidíme na príklade niektorých českých regiónov, napríklad Južnej Moravy, kde už konkrétne obce po viac ako 5-ročnom suchu, ktoré trvá od roku 2015, riešia výrazný nedostatok vody. To už má veľmi konkrétne dokonca aj ekonomické dopady na obyvateľstvo, pretože obyvateľstvo jednoducho nemá v takýchto situáciách k dispozícii dostatok pitnej a nezávadnej vody a musia ju doslova dovážať z iných regiónov v cisternách. Zaujímavé poznatky sa dostali aj verejnosti. Tá mohla v popoludnejších hodinách s klimatologom diskutovať v mestskej knižnici. Nás zaujímalo, či sú podľa neho Bánovce mestom Zelenie. Myslím, že Banoce sú dostatočne zalesnené a myslím, že to súvisí s takým tým historickým vývojom tohto mesta. Jediné, čo som si teda v posledných rokoch všimol, je, že pomerne veľa zelené zmizlo z centra mesta, predovšetkým z oblasti námestia. Tieto zóny je podľa Jozefa Pecha od chovanca Bánovského gymnázia dôležité zabezpečiť voči sálejúcemu teplu pri tých vyšších teplotách, keď už hovoríme o 35-36 c tak ten povrh toho betónu sa môže, závisí samozrejme od farby, môže sa zohriať dokonca až na 80 stupňov, takže tam ten rozdiel potom tých teplotných pomienok je extrémne vysoký a ide radovo teda do viac ako 20 stupňov celozia. Keďže sa vzdelávanie o ekológii ukazuje ako kľúčové, počas Envirodnia sa na základných a materských školách v meste konali mnohé aktivity. Zavolali sme si aktivistov, ktorí tu chodia už tretí rok s skrátka je teda, že NPZ, najbohatšie ekosystémy planety Zem a zaujímavo rozprávajú deťom vlastne o ochrane životného prostredia. Ešte niektoré triedy si teda dali, že s pani učiteľkami vyčistia okolie našej školy v rámci tohto environmentálneho dňa, aby sme si teda trošku spríjemnili aj to o prostredie okolia školy. Vysadili sme Nové je kvetinky, takisto prváčikovia si pripravili rôzne aktivity. Naši žiaci v rámci predmetu tvorby životného prostredia vytvorili model zemegule a takisto naši tretiačikovia robili malbu na asfalt kriedov, kde rôzne ekotémy znázornili. Deti dnes zažili aktivitu o včelách, konkrétne o včielke, LK. spoznali život včiel, mali aj názorné ukážky, čo všetko potrebuje taký včelár, aby sa mohol o včielky starať. Environmentálne cítenie u detí nevytvárame iba dnešný deň, ale počas celého školského roka. Robíme rôzne aktivity zamerané na environmentálnu výchovu. Dnešný deň sme si pripravili sadenie stromčekov, separovanie odpadu. Na školských dvoroch bolo vidieť, že ekologické témy sú už etablovanou učebnou látkou. Budoval sa náučný chodník, čistilo sa okolie školy a taktiež sa učilo, ako správne separovať odpad.